Čo toto nacvičujete pre Boha? Na svadbu. Vy sa ženíte? A ty si ho berieš? Áno. Bude to svadba alebo kár? Tak pri tej Hauptmannovej svadbe je každá svadba ako kár. No to nemyslíš vážne. To myslíš vážne? Kár s komikom, ako som ja? Pokiaľ viem, tak žiaden komik ma zatiaľ nepožiadal. To je ten kameň, čo mi práve padol zo srdca. Dobre, Branislav, dajte si odchod a bleskem, dobre? Lebo ste mimoriadne trápni. Áno, pani primárka, je tu. Branko, môžete k telefónu? Je naštvaná. Raje ste odmietli nejaký zákrok. Fíha. Zuzka. Nie, to bola len taká láskavosť. Vieš, nikto nedokáže urobiť pre človeka to, čo dokáže urobiť človek pre človeka. Dobre, už budem robiť len to, čo mi prikáže doktor Balog. Ako sa máš? Suska? Složila. To je prejde. No, ale aby. Pani primárka je naštvaná? Aj. Asi chýba upokojovací sex. Čo? Ja vy to ešte neviete. Naša primárka sa upokojuje sexom. A keď je to veľmi zlé, tak to berie rád za radom. Ja neposlúžim, ja mám myjušku. Dobre. To na čo si mu akože vykvakal? Ale veď, aby to mladý vedel, nie? Toto ma tak irituje na tebe, že ty musíš všetko takéto osobné hovoriť ostatným. Dobre, a budem mlčať ako hrob. Vezmeš si ma? To je akože žiadosť o ruku? Áno. Môže byť. Nie, ty sa nauč byť diskrétny najprv a potom sa môžeme pobaviť o niečo. Takže diskrétny a brutálne nezábavný. Dobre, ty si to chcela. Sa páči.